No dobre, nasajeme éru mesta Udine. Teraz sa sem nebylo zase. A ne, bylo to zábavné. Nebylo to po asfaltkách, bylo to po baďakých parkoch, lesoch. No, dobre. Dôchodcovský cvrkot. Tých dôchodcov, ja už sa snad teším na dôchod. A sú tu aj sem tam pekné, mladé. Ale väčšina šedzivých. Kam? Ideme sa mochlať iba. No a počúvajte ten taliansky sobotný vzúkot. Ideš? Skoro nás hodili kola, takí dôchodci. Andrej je z toho dosť nervózny, ale... Tam si alkohol a... No, toho upokojí toto. Cvrkoce to miestečko. Cvrkoce. No, tak to je vlastne ono. Áno, aj takáto obyčajská je Alpe Adria. Jak u nás. Len dálke, aké by byli také väčšie Karpaty a my jedeme do Zahrbus. To je isté. Je semafor do Palmanovi. Tak. Výkop. A toto je vlastne príchod. Ako človek nemôže, alebo co? Nepochopil sem. Dobre. Zatát. No. Obyčajné miesto. Furt obyčajné miesto. Pokračujte rovne. Pokračujte rovne. A chvíľu bude možno to námestí. Vydržte. No, keby sme mieli zesednúť z kola, ale ten kúšček už prejde. Keď jede tento, tak dojdem tam aj my, nech to je rýchlejší. Nikoho neohrozujem. No. Ale však není to tu také zlé. Však ale to je obrovské. No nevím, to kúkam, však akože je to dosť dobré. A veľké. Nejak... No som spadol, keď som zastavil. To není jak... Keď... Nevím, co som chcel povedať. Je to dobré náhodu. A tu si dáme Aperol Hugo. Všelico. Aj takto stojí všady rovnak. No, sme v Palmanovie. Hviezdicové meste. Nejakém... Čak ja sa neviem vyjadriť. Brnení, či... O Brne. Už čas skoro vstúpil. Ne. Tady Hugo není. Však klasický kostel. Jediné, co je inačí, je trošku strop. Ten strop je úplne inačí. Jak u nás v synagóge. Ten strop je podľa mňa drevený. Šišovi by sa ti ľúbilo. By sa tu. Kúkaj ty vitráže. Šišo. Resuming ride. Dobre, ideme prečož. Necítime sa tu dobre. A však natočím si video aj o táto. Nech to mám aj na ležato. Takýto tu je strop. To je asi tu zaujímavé. Ináč klasický kostel. Aj tu si Andrej myslí, že je ze zdéhených kostí. Podľa mňa blbosť. Snad nám nikto neukrade okola. Námestíčko je ale naozaj fajn.
Toto idem akože narátať kola, že co tu je kol. Dobre, toto video nejde slúžiť na modlitbu, ale idem narátať, koľko tu je asi kol. Takže, umelej inteligencii to dajte. Tady sú. V tej uličke sú. Nestihel sem. Toto sa neráta. Tady byli, ale normálne jediný prázdny, tam asi bude najhorší aperol. Tady sú. Vlastne, oni už všetci odešli. Tu sú. Ale naozaj pred hodinu to tu bylo plnší. Kúkajte tú oblohu. Tí vtáčky. Tak vlastne asi nebudem točiť kola, ale oblohu, lebo je ich tu menej. No, som všade iba jedno kolo. Tam byli, tu sú nejaké, tu je nejaké. Ako kružná jazda sa mi to ľúbi. Tak, 500 sem prehnal, dobre. Predtým tu bylo 500, cíl tu je iba 100. Ľudia sa naobjedlovali a išli dom. Dobre, chlapci chceli strašne adventure. Aj to fakt, ja nejdem. A cesta je bez mosta. Ale v onem nám ukazuje, poď, prejdi, môžeš. Hovnomakové. Ono vlastne už táto príroda mohla napovedať tému, že tady most nebude. Ale nevadí. Aj to sa stáva. Konečne zase trošku vzrúšo. Soča. Jak maďarský most to tu vypadá. No sa aj zastavím, počkaj. Ohodno cestu. Na ten najhorší nuda. No to je snad najkrajšie místo, aké tu je. No ne, vlastne keď Palmanova a Audin je dobré, ale tá cesta... Kúkaj, ale tá Soča, co ze seba spravila. A jedného dňa vám ukážeme, jak sa vléva do mora. No akurát som chcel týmto videem nás vyhlásiť za bajpakeru. A samozrejme jednu ruku to neujedeš. Co sa stalo? Rebeneček padel. Ani sa nečudujem. Kúkaj ho bikepakera. A že nejsme bikepakeri. Bo každýkrát ma preváži krásne, nádherne. To je radosť. To je radosť z bikepackingu. Mňa vždycky prevráci iba... No, on si vyjede. Tak konečne sme v cieľovej destinácii Devín sa to volá. Sakra, nevím, či to ubrzdím jednu ruku. Ale snad áno. Išlo mi len o to, aby ste videli, že my sme k tému moru aj máme dojeli. To je molo, hento. My chceme ísť na pláž, hentam sa okúpať. Ale keď chcete, tady vám ukážem nejaké čaje. Vidíte? Proste more. Sme tady. Loďka. More. A copčili akože. A to je akože v Čílu. Hen tam sme chceli dojet. To je pláža. Čujete to, chlapci? Ten žblonkot, ten odraz. Sme tu. Demanteo chrďúska. Proč nemáme ešte chobotnice na stole? Pomôžte mi ho nájsť. On musel ísť hned na pivo. Ale ja sa musím hned okúpať. Čistota vody je taká tercká.
Tu si ma zapíše a už aj idem. No čo sa s tým hraješ? Hrám chrunkavého. Člup? Ne, ako keď chvíľku už si nie tak je dobrá, ale No. prvý dojem je akože ešte taká veselá. No člup. Člup. No, a včíl, sopový. Hoš, tvár. Dobrá. No. Tak zde bydlíme, zde sme jedli, ale komáre už sú, takže sme išli donútra, byli sme tam sami. Dobre to bylo, chleba, olej taký štíplavý. Idem kúknúť na ten hrad Devín tady. Andrej už išiel riešiť klimatizáciu, nejde nám to. Smrdzí nám tam z kuchyne, ide rovno. Tam sa mi vybila batérka, nefunguje mi možno kolo. Teda dúfam, že funguje. Naši. Ej, či idem dobre, musím to vypnúť. A kúknúť mapu.